obecných v Tomášove, Európa of Citizen, European Dream, Európsky sen. Tento názov sme dali nášmu podujatiam z toho dôvodu, aby sme zamysleli nad tým, že o niečom snívame o lepšej budúcnosti, snívame o zajtrajšku, snívame o tom, čo sa s nami stalo v predošlom období, snívame o tom, aký bude ten svet lepší. Máme v tomto projekte svojich partnerov z Maďarskej republiky obec Halasy a obec Morad, z Rakúska obec Berg a z Českej republiky Novú Hlotu, ktorí sú našimi spolupartnermi. Tento program, ktorý sme pre vás pripravili, kedy sme boli úspešní v súťaži v Európskej únii, to je Europa of Citizen projekt. Chcel by som vám povedať, že spolupatričnosť je veľmi dôležitá vec. Jeden človek môže veľa, dvaja môžu ešte viac a veľké spoločenstvo môže dokázať zázraky. Keď my sme schopní spojiť svoje sily a spoločne ísť za nejakým cieľom, verte mi, že dokážeme veľa. Len vtedy dokážeme dospieť nejakým cieľom, keď sa spojíme. Chcel by som uviesť, že dnešný deň je aj začiatkom predsedníctva Európskej únie na Slovensku. To je poprvýkrát od roku 2004, čo sme členmi Európskej únii a je to o tom, že na Slovensku pol roka bude predsedníctvo. Pol roka budú programy a celá Európa a všetky dôležité rozhodnutia budú sa vidieť tu v Bratislave. Bude to pre nás znamenať veľkú zodpovednosť, bude to znamenať pre nás aj niekoľko obmedzení, čo v Bratislave od dnešného dňa budete môcť cítiť. Som veľmi rád, že naše obecné dni začínajú práve 1. júla, keď začína predsedníctvo Európskej únie práve na Slovensku. Chcel by som pripomenúť, že Európska únia to je veľké spoločenstvo. Je to 400 miliónov obyvateľov, je to 28 štátov a práve teraz cítime výsledky ľudového hlasovania, kedy Veľká Británia hlasovala o tom, že by chcela vystúpiť z Európskej únie a tie problémy, ktoré oni riešia a hlasovali za to, aby z Európskej únie vystúpili. Aj to treba vedieť, že ľudové hlasovanie nie je záväzné pre parlament ani pre vládu, ale ich výsledok v značnej miere ovplyvní ich ďalšiu politiku. Treba povedať aj to, že máme migračnú krízu. Už niekoľko rokov, môžeme povedať, trvá tá migračná kríza v Európe a prichádzajú cez naše šengenské hranice na územie Európskej únie ľudia, ktorí sú v núdzi, ktorí s nejakým spôsobom si myslia, že v Európe nájdú bezpečnosť a v Európe nájdú svoju existenciu. Európsky sen. Pred rokom v septembri sme rozprávali o tom, že čo bolo pred 10 rokmi a čo bude za 10 rokov. Vtedy sme nepoložili otázku, že niekto bude chcieť z Európskej únie vystúpiť, alebo niekto bude sa cítiť v Európskej únie v nebezpečenstve. Mysleli sme, že v Európe sme úplne v bezpečí a zažili sme niekoľko teroristických akcií, zažili sme niekoľko atentátov na území Európskej únie. O tom sme nesnívali a je to realita, musíme s tým žiť. Treba si ale uvedomiť, že Európske spoločenstvo je hospodársky priestor. Je to hospodársky priestor, kde je sloboda, kde je slobodná migrácia, kde ľudia môžu si vybrať, kde chcú žiť, ako chcú podnikať, je to presun tovaru. A my na Slovensku sme pocítili niekoľko negatívnych dôsledkov tohoto hospodárskeho priestoru a to znamená, že boli zrušené clá, to znamená, že ten tovar prichádza k nám za iných podmienok, ten kapitál prúdi z jednej krajiny do druhej a Slovensko ako malá krajina pociťuje práve ten obrovský tlak, že veľké krajiny zasypú nás tovarom a naše pracovné pozície sú ohrozené. Naše závody skrachovali, veľa závodov skrachovalo, na druhej strane sme svedkami toho, že veľmi veľa mladých ľudí hľadá existenciu v zahraničí. Schopní mladí ľudia odchádzajú a ich počet dneska je nevyčísliteľný a idú naši za lepším životom do zahraničia. Čo snívame my? Čo chceme? Keď sa zamyslíme nad tým, že ako žijeme dnes, tak môžeme povedať, že žijeme v mieri. Môžeme povedať, že sme v priemere bohatší, ako sme boli predtým. Môžeme povedať to, že žije sa nám lepšie.
A môžem povedať aj opačne, že nežijeme lepšie, a to je pravda. Lebo pozrie sa na vozový park, aké máme nároky na videotechniku, audiotechniku, aké máme nároky na každodenný život, ako sa stravujeme, ako žijeme, ako cestujeme. Takže v podstate sme bohatší a ten nárast stal raketový, ale nastal aj taký problém, že boli sme naučení, že sme rovnako bohatí, máme skoro rovnaké platy a dneska sú veľmi bohatí, sú veľmi chudobní. Máme takých ľudí, ktorí stratili všetko, máme ľudí, ktorí získali veľmi veľa, ale v priemere sme podstatne lepšie, ako sme boli. A niektorí sú názorovo tým, že je to zlé, keď stratil prácu 5 rokov pred dôchodkom a ďalšiu prácu už nenašiel, a ďalší, ktorí zase našiel uplatnenie v zahraničí, ten sa z toho teší. Môžeme snívať o Európskej únii. Akú Európsku úniu chceme? Ja si myslím, že chceme Európsku úniu, kde je mier. Sme radi, že nemusíme bojovať. Sme radi, že nemáme dvojročnú základnú vojenskú službu. Sme radi, že nemusíme ísť nútene bojovať do zahraničia za cudzé záujmy. Ale na druhej strane musíme sa spoliehať na to, že niekto nás ochráni. To znamená, že v budúcnosti musíme myslieť na bezpečnosť viac ako predtým. Máme tu aj iné problémy a s týmito problémami si musíme nejakým spôsobom poradiť a poradíme sa s tými problémami len vtedy, keď o tom budeme rozprávať a keď tie veci budeme predvídať. Vždy je ten problém lepšie predvídať a urobiť kroky, aby sa nedostavil negatívny trend, ako potom, keď už sa to dostavilo, ten problém riešiť. Tieto obecné dni sú príležitosťou k tomu, aby sme našu obec spravili lepšie. Nie hneď teraz, ale zamyslíme sa nad tým, že ako budeme žiť v našej obci lepšie. Základ je rodina, základ sú naše deti, na čo staviame, pre nich žijeme. A každý, keď svoju domácnosť bude udržiavať a bude sa cítiť v našej dedine každým dňom lepšie a lepšie a bude našu dedinu skrášľovať, tak uvidíte, že tá dedina bude stále lepšia a lepšia. Netreba poukazovať na druhého. Európska únia priniesla jeden fenomén, že v podstate väčšina ľudí má svoje základné potreby uspokojené. Nie sú medzi nami hladní, nie sú medzi nami ľudia, ktorí nemajú na pivo, nie sú medzi nami ľudia, ktorí nemajú toľko peňazí, aby svoju existenciu riešili. Máme naviac. A čo s tým urobíme, čo máme najviac? Máme aj viac vedomostí. Máme strašne veľa možností sa učiť. Máme prístup k takým informáciám, ktorým sme predtým prístup nemali. A teraz je otázka, čo s tými peniazmi, čo s tými vedomosťami urobiť. A tu musíme vstúpiť do seba a povedať, že toto musíme použiť pre druhých. Pre tých ľudí, ktorí žijú okolo nás. Treba túto energiu, tieto bohatstvo poskytnúť druhým. Tým, že my máme svoje základné potreby uspokojené, je tu šanca, aby sme spravili život lepším aj tomu druhému. A vytvorili taký krásny kolotoč, že jeden druhému robíme lepšie a nakoniec aj nám niekto spraví lepšie. Ale máme život každý len jeden. Ale ten život není stály zdravý. Nie sme stáli len mladí, ale budeme aj starí, budeme aj starší a môžeme byť zrazu chudobní a môže sa nám ten život zmeniť. A preto niekedy budeme potrebovať toho ďalšieho, aby nám pomohol. A to je veľmi dôležité, aby sme sa zamysleli nad tým, že raz aj my môžeme byť odkázaní. Ale tá Európska únia aj pre tých, ktorí sú bez práce, ktorí sú chorí, ktorí sú strahí, sa postaví. Vedúci, ktorí ste dneska tu pozvaní, ktorí v tomto živote robíte nad svoje sily, spájate ľudí, ktorí sú odkázaní, organizujete veci, ktorí sú prospech obce. A táto vaša sila dneska je pre mňa obrovskou pokorou a vyjadrujem obrovskú ďaku vám všetkým za všetko, ako sa pomáhate navzájom, ako zabezpečujete kultúrne podujatia, športové podujatia, staráte sa o telesne postihnutých, o sociálne odkázaných, o starých. A toto je vec obce. Toto je veľmi dôležité obce. A ja tiež o tom snívam, že všetci, ktorí majú určitú potrebu, nájde toho ďalšieho človeka, ktorý mu v tom pomôže. A toto je náš cieľ, aby sme videli to, že každý chce byť šťastný. Európska únia to nie je len Brusel, Európska únia to nie sú len naši
vládni činitelia, ktorí, ako pán starosta pripomenul, preberajú predsedníctvo v Rade Európskej únie, ale Európska únia je každý občan Tomášova, Bergu, Halásy, Moráďu a aj Novej Lhoty. A nezabudnime na jednu dôležitú vec. Zakladatelia Európskej únie morálne pozadie, morálne základy tohto zoskupenia európskych národov a európskych štátov kládli aj kladú, najmä zo strany ľudovcov v Európskej únii na kresťanských základoch. Aj pán dekan môže byť svedkom toho, že tí zakladatelia Európskej únie, ktorí vymysleli Európsku úniu, hoci ako hospodársko-ekonomické zoskupenie, mali na mysli charakter kresťanského človeka, ktorý samozrejme má v úcte aj iné vyznania, aj ľudí bez vyznania. Az európai állam, amiről ez a pályázat is szólt, és ami ezt a falunapot is körbeöleli, hát ez a megnevezés. Én azt gondolom, hogy a két település ezt az európai államot elérte már, attól függetlenül nyilván álmodozunk tovább. Én azt gondolom, hogy ez a két település közötti kapcsolat, ez egy jó pár évvel ezelőtt valóban államszerű volt, hogyha arra gondolok, hogy ezt hivatalossá tudtuk tenni, és hogy ennyire sűrűn tudnak találkozni itt a rokonok, ismerősök, barátok, akkor azt gondolom, hogy valóban egy álmot sikerült teljesíteni. Én azt gondolom, hogy bár nagyon sok helyen, egyébként, bocsánat, hogy ezt most ilyen helyen mondom, de Magyarországot az Európai Unióban egy kicsit ilyen renitens államnak tartják, de azt gondolom, hogy ez így nagyon rossz megközelítés. Lehet, hogy mi az átlagnál kicsit lokálpatriótábbak vagyunk, vagy jobban szeretjük a hazánkat, vagy jobban szeretjük Európát az átlagnál, azt nem tudom. De az biztos, hogy az én véleményem szerint, hogy egy jó irányt követünk akkor, amikor itt polgármester úrnak a beszédében is elhangzott a mai politikai helyzet a migrációval kapcsolatban, én ebben nem is akarnák belemenni. Én azt gondolom, hogy azok képviselnek egy jó ügyet, akik a hazájukat, akik Európát, a keresztény Európát próbálják megvédeni, hogyha ez nem is helyes kifejezés, hogy megvédeni, szeretnénk, ha ez az Európa ilyen maradna, és ehhez mi is kellünk. Én azt hiszem, hogy Magyarország, és azon belül Morágy is egyébként egy nyitott település, egy nyitott nemzet vagyunk, egy nyitott település vagyunk. Én azt gondolom, hogy ezt semmi se bizonyítja jobban, mint az, hogy itt most már mondhatom azt, hogy évről évre találkozunk több országnak a képviselőjével, nevezetesen Berg képviseletével, illetve tavaly óta már Novádota polgármesterével is találkozunk, és higgyék el, hogy mi nagyon jó európai polgárok vagyunk, mert mindenkivel tudunk jóba lenni. Tehát azt gondolom, aki úgy közelít hozzánk, ahogy mi is barátilag, azzal mi is barátok vagyunk, és az európai állam arról szól, én azt gondolom, hogy az emberek, az átlag emberek, az egyszerű emberek találják meg egymást. Én azt gondolom, hogy mi itt mindannyian igazi jó európai polgárok vagyunk. Mi vagyunk azok, akik itt ülnek többek között, illetve akik nincsenek itt, azokat is beleértem természetesen. Mi vagyunk azok, akik Európát egybe tartják, akik ezt az uniót egyébként egybe tartják, még akkor is, hogyha ránk esetleg azt mondják, hogy nem úgy viselkedünk idézőjelben, hogy kell. De higgyék el nekem, hogy ez, azt gondolom az óvodában, az iskolában is úgy van, hogy vannak a rossz gyerekek, és én azt gondolom, hogy nem voltam túl jó gyerek. De a pedagógus mindig nem azt mondom, hogy az égtelenül rossz gyerekre emlékszik, hanem arra, aki csintalan volt, aki pajkos volt, akiben volt élet, bocsánat a kifejezésért. Tehát mindig azokat fogják becsülni, majd aztán az utókor azt becsüli, aki mindig nagyon megpróbál felelni, és egy nagyon jó átlagot hoz, 5 év múlva elfelejtjük, higgyék el nekem. Tehát mindig abban van az élet, aki egy kicsit talán csintalan, vagy új utakat próbál keresni bizonyos határokon belül. Azt hiszem, ezek mi vagyunk. A já jsem byl požádán, abych taktéž řekl za naši obec něco k evropské integraci a o tom, co je u nás nového. Protože starostové, moji předřečníci,
téměř všechno řekli, tak se zaměřím na to, co je u nás nového v Nové Lhotě. Tady obdivně vyjádřit obdiv paní ředitelkám základní školy a jejich žáčkům, protože hned při vstupu do tohoto sálu na mě dýchla taková krásná atmosféra, která se vztahuje k tomu názvu vašich obecních dnů European Dream. A s velkým zájmem jsem sledoval ty nástěnky na tu místní výzdobu a chtěl bych se zeptat, jestli jste zkusili někdo tak jako já spočítat všechny ty planety Země, které tady na obrázcích visí, a to by měla být velká jakoby výzva k tomu, kam bychom měli v tom budoucnu směřovat, co ta naše planeta pro nás vůbec znamená, kde se tady hovoří o tom, uklidíme si tu naši obec, uklidíme Tomášov, kolik se tady píše na těch nástěnkách o tom, co pro nás znamená naše půda, naše voda a co pro nás znamená vlastně ta budoucí generace těch dětí, které budou taktéž žít v té Evropské unii po nás. Tady jsem si dovolil položit jenom některé obrázky z loňského roku, kde samozřejmě vznikají nová přátelství, kde jste na předchozím slajdu viděli velmi zajímavou aktivitu, a to je sázení stromů, které se u nás taktéž věnujeme. Já bych tady chtěl ukázat jednu z aktivit, kterou podobně jako vy tady ke Dní Země děláte u Klidme Tomášov. My jsme letos sázeli takzvanou stromovou kapli vnitřního ticha. Jedná se o lípy, stromy lípy, které jsou ve tvaru kaple. Zapojili jsme do této výsadby děti z naší základní školy a tou základní myšlenkou je, že až ty stromy v době, kdy my už tady nebudeme a jejich kmeny vytvoří sloupoví a větve se propletou, tak udělají pěkný duchovní prostor, kam člověk může přijít. Je to na vyvýšeném horizontu za obcí, kde je slyšet jenom zpívání ptáčků a krajina, a může tam tak trochu rozjímat, zpomalit v této dnešní zrychlené, překotné době a zamyslet se vlastně nad tím, kam směřujeme v té době, kdy vlastně tu naši planetu, říká jedno indiánské přísloví, nemáme zděděnou od svých předků, ale vypůjčenou od našich dětí, a to se prolíná jako takový leitmotiv, jak výzdobou tady z toho sálu, tak těch aktivit naší společné Evropské unii. Dalším takovým naším projektem k sázení stromů a k utváření naší krajiny jsou aleje života, kdy s každým nově narozeným dítětem zasadí jeho rodiče strom jako takový otisk v té krajině, jako takovou připomínku, kde ty děti mohou žít, nebo kam se mohou z té Evropské unie vracet, kde mají své kořeny a své předky. Samozřejmě, jak už tady mnohokrát zaznělo, naše stará Evropa je založena na křesťanských hodnotách a Nová Lhota jako křesťanská obec taktéž při každých takových společenských akcích spolupracuje s panem farářem. Tady je vidět pozvaný kněz Marek Orkovácha, kterého možná někteří znáte, je to autor různé křesťanské a duchovní literatury. A jak už tady zaznělo, tak v Evropské unii a díky Evropské unii se máme téměř všichni lépe. A my jsme v Nové Lhotě chtěli připomenout té současné generaci založení tradice nazvané sáharské vzpomínání, jak vlastně vznikla ta naše obec. Nová Lhota a etymologie toho názvu obce je odvozena od Lehoty, kdy vlastně najatí dělníci pro kácení rozsáhlých pohraničních lesů byli vázáni lhůtami pro dodání dřeva pro strážnické a ostrožské panství, a byla to velmi těžká práce v zimě v horách, kdy vlastně sváželi ručně kácené dřevo na saních
a vyráběli potom z toho třeba různé produkty, jako jsou tradiční pytle, hrábě a kosiska a tak dále. A tak jsme vlastně od roku 2010 založili tady tu tradici. A na závěr bych chtěl ještě málo slov o té Evropské unii a evropské integraci, kdy v podstatě generace v mém věku si snad možná ani už nedovede představit, jaké benefity a efekty může ta Evropská unie pro nás mít. A je to výborný projekt. A například úplně náhodou při konferenci Evropské aliance pro půdu a krajinu v Tucínku u Mnichova v letošním roce jsem potkal Martinu Nagl, která je předsedkyní Evropského spolku pro klima. A samozřejmě jsme také jaksi v hospodě u skleničky narazili na to, že jsme byli v Tomášově a měli jsme možnost účastnit se v loňském roce taktéž obecních dnů. A ona hned řekla, a tak dále. Takže ta Evropa, která nás takto sdružuje, tak si jen budeme představit veškeré ty efekty, které nám přináší. A jak říká náš pan prezident, o kterém jste snad mnozí z vás už alespoň jednou slyšeli, Miloš Zeman, projekt federální Evropy je vynikající projekt, akorát má špatné vedení. Takže ode dneška je to naši bratě Slováci ve vašich rukou. Děkuji za pozvání a Kedves uniós polgártársak, Unió egy nagy közösség, és az a közösség jó, ahol három dolgot együtt tudnak végezni. Együtt tudnak dolgozni, együtt tudnak szórakozni, és együtt tudnak imádkozni. Hát most együtt fogunk imádkozni, hogy Jóisten áldja meg a falut, a falunapot, és azt az eledelt, amit a polgármester úr készített számunkra.